Čaute, čaute, čaute. Ahojte, Karla, jede to ven? Ide to, alebo to nejde? Dnes máme pre vás pripravené cestovateľské video. Robíme niekoľko častí a potom ich pozliepame dokopy. Máme zástavku, ideme jesť a chcela som vám ukázať, kde sme teraz? Burča, smere na Bratislavu z Banskej Bystrice. Burča, a chcela som vám ukázať kontrast, že my ideme do Čertovskej koliby, kde chodíme pravidelne a takto keď sa otočíme, by ste to mali vidieť, je to tam vidieť? Je zdravá strava McDonald's. A Palík ide platiť.